Deviatnik nepoškvrnenej čistote k Panne Márii. 9. deň. Odozdanie minulosti, budúcnosti Bohu a vďaka za dnešok. Údajné zjavenia Panny Márie, nepoškvrnenej čistoty v Litmanovej, boli údajné zjavenia presvätej Bohorodičky Panny Márie, ktoré sa podľa pútnikov diali od 5. augusta 1990 do 6. augusta 1995 na hore Zvír pri obci Litmanova 2 dievčatám, Ivete Korčákovej a Kataríne Češelkovej. Úcta k nepoškvrnenej čistote je medzi veriacimi živá dodnes. Jej posolstvá sú odkazmi aj pre dnešok. Jednou z foriem viery k Panne Márii je aj tento deviatnik, ktorý sa môže pre nás stať prameňom nových duchovných darov a prosieb. Naša milovaná matka, nepoškvrnená čistota, ty si sa údajne zjavila na hore Zvír, pretože si chcela, aby nás to prebudilo zo sna prázdnoty, aby sme pochopili, že potrebujeme obrátenie. Ďakujeme, že si nám prisľúbila, že na hore Zvír zostávaš prítomná aj po skončení tvojich zjavení. Chceme uvažovať nad tvojimi posolstvami. Chceme zostať v srdci pre túto dobu, pretože potrebujeme byť viac jednoduchí a ostražití. Chceme zostať ako deti, úplne slobodné pre Boha. Milujeme ťa a prosíme ťa o tvoju modlitbu a pomoc na ceste do neba, kde nás čakáš, ako si nám to prisľúbila v poslednom posolstve 6. augusta 1995. Modlíme sa tak, ako si nás naučila. Nepoškvrnená čistota, pomôž mi udržať čistotu srdca. Amen. Mária, Matka naša, skryj nás pod svoj plášť. Mária, Matka naša, skryj nás pod svoj plášť. Mária, Matka naša, skryj nás pod svoj plášť. Nepoškvrnená čistota, pomôž mi udržať čistotu srdca. Panna Mária, darujeme ti naše problémy a starosti, lebo iba Boh nás od nich vie oslobodiť. Modlíme sa modlitbu, ktorú si nás naučila vo svojom posolstve. Bože, odozdávam ti celú moju minulosť. Vkladám do teba celú moju budúcnosť. Ďakujem ti za dnešok, ktorý mi dávaš. A ďakujem ti preto, lebo si so mnou a môžem sa radovať, lebo viem, že ty si ma nikdy neopustil. Prosíme Boha o to, aby nám dal pochopiť túto modlitbu, aby naše srdce mohla zaplaviť jednoduchá detská radosť každý deň. Každodenná prosba ako v prvý deň. Nepoškvrnená čistota Panna Mária, prichádzam k tebe s najväčšou dôverou. Pre svoje hriechy som sa vzdialila od nebeského Otca, pretože sa mi zakalil zrak, ohluchli moje uši, zatemnila sa mi myseľ a moje srdce prestalo s láskou cítiť. Moja duša je vystavená v tejto mojej tme mnohým nebezpečenstvám. Preto s úprimnou ľútosťou padám k tvojim nohám a prosím ťa o pomoc. Oči z moje oči, aby som videla. Oči z moje uši, aby som správne počula. Oči z moje srdce, aby som s láskou svojho Boha, samú seba a všetkých ľudí milovala. Oči z celú moju dušu i telo a posilni môjho ducha. A vypros mi u Ježiša milosť, aby som na ceste do neba vytrvala a svoju dušu pred hriechom ochránila. Prosím ťa, nepoškvrnená čistota, pomôž mi aj dnes
mojej špecifickej prosbe. Tu prednies svoje prosby. Ďakujem ti, Mária, že si ma vypočula a moje prosby Bohu predniesla. No ak je Božia vôľa, aby som i naďalej zotrvala v tomto kríži a zármutku, vypros mi vytrvalosť a trpezlivosť, aby som mohla všetko trpezlivo znášať na väčšiu Božiu česť a slávu a na spásu mojej duše. V zjednotení s tvojimi bolestiami a veľkými bolestiami tvojho syna, prostredníctvom tvojich nepoškvrnených a čistých rúk, obetujem mu všetko, čo od tejto chvíle až do skončenia svojho kríža budem znášať a trpieť, aby mi to slúžilo na odpustenie hriechov a na spásu mojej duše. Amen. Na záver, nepoškvrnená čistota, pomôž mi zachovať čistotu môjho srdca. Chceme vojsť do tvojej pokory, aby si nás naplnila láskou svojho syna, pretože iba tak dokážeme prijať každú milosť a dokážeme sa modliť každou svojou myšlienkou a skutkom. A tak sa stali čím vernejším obrazom nášho Otca. Modlitba. Prijímam pokoj Ježiša Krista. Chcem plniť Božiu vôľu, pretože ten, kto žije Božiu vôľu, žije lásku. Ten, kto má lásku, má všetko. Modlím sa o to, aby som prijala pokoj a lásku. A ďakujem za všetko. Staň sa tvoja svätá vôľa všade a vo všetkom, lebo v tebe je ukrytý večný pokoj. Amen. Dobré vedieť. Keď 2.12.1990 prosili Ivetka a Katka Pannu Máriu za vyliečenie chorých a príbuzných, Panna Mária odpovedala: Na uzdravenie z telesnej a duševnej choroby je potrebné denne sa modliť celý svätý ruženec. Radostný, bolestný, slávnostný. Postiť sa v stredu a piatok a piť vodu z prameňa na hore Zvír. Príčinou každej choroby je hriech.